Čaute všetci, moje meno je Savalien a tam príde Farming Simulator 22 na našej poľskej farme Želonka. Ja som od minula strašne veľa hral za kamerou, no hral. Ja by som to nenazval hraním, ale ja by som to nazval upravovaním mapy. Môžete si všimnúť, že tak nejak máme o dosť menej peňazí, než sme mali. Skoro som skrachoval ešte, že som predal nejaké dreva, ktoré som tam mal, teda tie dosky. Prvé čo, tak sú pozbierané kamene na oboch týchto poliach. Obe tieto polia sú pripravené, asi okrem vápna, tu mám všetko, ale pozeral som, že to vápno je celkom good, že asi ho ani netreba dávať. Tak tu nám môžete vidieť takéto provizorné parkovisko, ktoré som tu spravil. Z jedného jediného dôvodu, neostali mi peniaze na prístrešok. Tak počkať. Tu nám mám porobené už komplet autodrive trasy. Proste všetko, aby bolo funkčné. Prišiel som na to, že ide sem normálne dávať močovka, akurát, že nie cez túto cisternu, ale cez inú, lebo táto proste nedokáže to vyčerpávať von, ale iba rozhadzovať, proste rozprskovať. Čiže som si kúpil druhý taký prevozník na močovku, ale to vám ukážem. Trošku som tu dal do poriadku nejaké tie stromy, hnoj som tu nechal, uvidíme čo s ním. Zaparkoval som tu nejakú tú veľkú techniku, ktorá tam na farme zavadzala. A aby som ešte nezabudol, tak vám idem rýchlo ukázať tie válce, ktoré som si kúpil, alebo skôr, no, dal som si sem mod a kúpil som si potom tie válce. Sú to válce na trávu, majú záber 11 metrov, tuším, že ten mod je, ako tak, on je z mod hubu priamo v hre, ale tuším, že ten mod je nastaviteľný, áno, od 7 do 9 metrov a potom tieto väčšie 10 až 11 metrov, to som si dal ja. Viete si tam dať Cambridge alebo klasický hladký, viete si dať nejaké trackovacie, neviem čo, proste blbostky. A sú veľmi dobré, ja už som s nimi vlastne celú tú zadnú lúku povalcoval, no ja, zamestnanec. A sú fajn. Hodnota pH je tu špatné, no toto by trebalo navápniť, čiže ešte to možno dneska spravíme. Čo ale spravíme je to, že vezmeme si tento náš man. Ja som ho tu nechal, lebo vybral som zo starého kravina všetko to mlieko. No a to mlieko teraz treba dať do nejakej mliekárne, no samozrejme ja som zbúral všetky proste tie stavby, ktoré som tu mal a prekopal som komplet celý ten pozemok na novo, upravil som ho tak, ako si myslím, že by bolo fajn, aby vyzeral. Je to čisto taká technická proste časť mojej farmy, mojej mapy a práve sa do nej pôjdeme teda pozrieť. Tu nám máme ešte nechaný kamión s tou vlastne múkou a múku ešte musím dať do pekárne, ktorú to mám tiež, tak počkať, pekárne je tam vzadu, no. Tak, mlieko sa vykladá semka, tak vykladaj. A aby som vám to nejak tak rýchlejšie alebo lepšie ukázal. Máme tu na začiatku obilný mlyn. Klasicky, všetky budovy sú z hry. Pekáreň, ktorá je originál proste z tej poľskej mapy zo Želonky, mliekáreň, ktorá je tiež zo Želonky. Lisovňa olejov tu budeme potrebovať hlavne kvôli tej repke. A ja som sem pridal ešte cukrovar. A aby toho nebolo malo, ja som si tu nechal nejaký pozemok, že tu možno by som spravil nejaké včely. Ale dal som sem aj normálne bioplinku skrz Pump and Hoses. A konečne by to mohla byť nejaká funkčnejšia bioplinka, ktorá vám bude zarábať proste peniaze a robiť digestát, ktorý sa automaticky pekne ukladá sem dozadu. A je to rovnaká proste jama, jak pri farme. A s touto cisternou ide prekladať aj digestát, aj močovka. Je to originál Sunhammer z hry. Tak, čiže mám tu spravenú nejakú takú hlavnú prijazdovú cestu. Tu na som tiež trošku upravil tú prijazdovku. Väčšinou som tie budovy orientoval tak, aby mali, no nie všetky sa dajú, lebo niektoré majú nakladací aj vykladací bod na jednej strane, ale orientoval som to tak, aby mali väčšinou tie vykladacie body vzadu, že keď už to pôjdete zbierať nejakým
tým kamiónom alebo čímkoľvek, tak sa on to bude jednoduchšie zbierať. Čiže toto by asi bola nejaká taká základná vec, na ktorej som tu proste pracoval nejaký ten čas. A môžete mi napísať do komentárov, čo vy na to. Dobre, ja teda vezmem ten man, odnesiem ho na farmu a s tým druhým manom pôjdeme dať teda ešte do pekárne tú našu múku. No a potom by som... Ups, asi by som mal zapnúť toho zamestnanca, aby povápnil tú zadnú luku. Navozíme repku do lisovne a proste dnes sa postaráme o to, aby nám tieto budovy fičali tak, jak majú. Snáď to bude akože všetko funkčné a v poriadku, jak má byť, lebo som si s tým dal dosť veľa práce. Aj som sa snažil, aby to okolie vyzeralo tak nejak prirodzene. Dal som tam nejaký lesík, som tam spravil a tak ďalej. Proste nech to vyzerá, jak má. Tak snáď to bude všetko good. Na čo vám to bude aj páčiť. Tak ten man asi šupnem sem. Ja som tu ten John Deere nechal hlavne kvôli tomu, aby som vám ukázal tie válce. Tak, lebo tie válce bola aj prvá vec, čo som si uvedomil, že jak som odstránil niektoré mody od Stevieho, tak som prišiel o válce. Lebo išiel som ich tam hľadať do garáže s tým, že ich predám a kúpim si nové. A prišiel som na to, že ja už tu proste nemám válce. A ešte tuším, s niečím sa mi to stalo. Ešte niečo som tak išiel hľadať a zistil som, že už to nemám. Ale nepamätám teraz, čo to bolo. Aha, už viem čo. Ten rozhadzovač vápna. A hnojiva. Keď dobre vidím, tak tu chýba. Hej, lebo ja som parkoval na konci. Zberač na kamene som si nechal, lebo ten proste je dobre mať taký modovaný. Ten originál z hry proste nestačí niekedy. Nie, že niekedy, ale skoro nikdy. Hej, povedzme si pravdu. Záber je rovnako mizerný, akurát, že tento robí rýchlejšie a má väčšiu kapacitu. Čiže pri tých veľkých poliach sa to dá aspoň zvládnuť. Tak a toto som si nechal tu presne kvôli tomu, že to treba natankovať. OK, a my potrebujeme teda rozmetadlo na vápno a hnojivo. Toto je iba na hnojivo. Tak ja musím kúpiť tento veľký bredal, rozšírenie mu dám najväčšie. A rozhadzovaciu jednotku 6 metrovú kúpime. Aha, nemám dostatok peniaz, tak ideme do nájmu. Á, tak ja som automatika, hej, jasné, kupujem, ale teraz musím kúkať na to, že nemám peniaze na všetko úplne. A počkaj, kde som ja dal kamene naposledy? Tu na nie. Čiže som dal kamene do toho senníka kúzelného, lebo tuším, že on vie s kameňou spraviť aj vápno. Tak. Tuším, že mu tam stačí len asi voda. Kde to je? Vápno. No hej, kamene a voda. Ale nechcem prioritu, ja chcem, koľko by stalo dokúpiť. 30 tisíc za 50 tisíc litrov. No tak dokúp, no. Čo? Kameňov tam mám ale 70 tisíc. Dobre, tak dokúpim 70 a dáme vyrábať vápno. Nech tu je nejaká zásoba teda. Tak po predchádzajúcom videu ste mi viacerí písali, že prečo chcem ukončiť želonku, že to je veľmi dobrá rozohratá farma a tak ďalej. A písal tam, tuším Jurko Patrik, alebo Jurko Petrik, prepáč, ako mám tvoje meno. Ale neviem si spomenúť, že ja som na to pozeral dnes niekedy z rána. A písal tam, že čo je proste pri farmingu vlastne koniec, hej, že proste to stále idete dookola a že týchto
pri týchto rozohraných mapách, kde už proste máte všetko a nie sa kde posúvať, že jedno, či je to 50 alebo 80 dielov, že proste už to je stále to isté dokola, že nie každého to musí baviť. A že napríklad jeho, alebo jak to napísal, že u nás, tak neviem, či asi doma možno pozerajú viacerí. No, takže ich skôr baví to, že keď začínam na nejakej novej farme znovu a že proste tie začiatky, že to je iné. Čiže áno, z časti má pravdu, že nie vždy to proste je, neviem, aké super, keď idete to isté dookola a povedzme si na rovinu, už na tej želionke sa pomaly nebolo kam posúvať. Jasné, stále boli nejaké drobnosti, ktoré by sa tu ešte dali spraviť. Ja nevravím, že tú želionku už nikdy, že ten save zmažem alebo tak, proste ja možno ešte z tej želionky občas niečo natočím, lebo tak furt je to taký veľký projekt, na ktorom sa dá čokoľvek ešte porobiť. Ale mám pre vás prichystanú novú sériu, ktorá pevne verím, že sa vám bude páčiť a ktorú plánujem potom hrať až dokým v podstate nebude Farming Simulator 25. Ale to ešte nás čaká nejaká doba dovtedy. Ešte dokonca aj kým začne tá nová séria, tak nás čaká ešte nejaká doba. Máme momentálne 46. diel, čo znamená, že minimálne ešte 4 videjka vás z tejto farmy čakajú a potom, jak som vravel, nebojte sa, neskončí to tu a nezmažem to a tak ďalej. Aj keby som to zmazal, tak plánujem vám ten save nahrať, čiže budem mať zálohu, z ktorej sa to viem vždy obnoviť. Ale tiež to momentálne cítim tak, že proste je čas sa posunúť trošku ďalej a vyskúšať niečo iné, niečo zaujímavejšie. A popravde našiel som mapu, ktorá je v podstate úplne, že ja by som povedal, že taká základná. Nie je tam nič proste extra pridané, ani nič proste žiadne prehrotené mody, ani nič. Je to proste akoby vanila hra, ale je tak, pre mňa je tak pekne spravená a tak príjemné je na nej hrať pre mňa, lebo ja som si už skúšal, že som si povedal, že proste, že áno, to je tá mapa, z ktorej chcem proste točiť, na ktorej vidím nejaký možno potenciál do budúcnosti a tak ďalej, že proste na tej mape si viem predstaviť fungovať. Čiže nebojte sa týmto, že ukončím tu na želionku, neskončí moje farmarčenie, neskončí ani moje YouTubeovanie, ani nič, proste pokračujeme ďalej, len trošku inač. A chcel by som to trošku iným smerom aj posunúť, čiže uvidíme, kam sa až dostanem. Tak, poď. Ja som teraz dokúpil vápno. Ale ja mám tuším zamestnanca, počkaj, pole 49. Ja mám tuším zamestnanca nastaveného na to, aby si dokupoval vápno sám. Nie, to počkaj, to je tu, že? Kde to je? Ja furt to hľadám, za každým to hľadám a ja buď to preskočím. Pracovník, tu je to. Osivo vypnuté, hnojivo vypnuté. Lebo ja som to minule zapol, jak som ho vapnil tie veľké polia tam. Takže som to mal zapnuté, aby som nemusel stále doplňať ja zamestnancom. Dobre. Toto by sme mali poriešené. Čakaj, tu nám mám ten náš man. A ideme teda hodiť sem ešte. Tak, a tu na múku. No a ja môžem mimo to, že cukrovár nič, ale mimo to, že môžem zapnúť tú výrobu masla a syru.
Počkaj, ale nie, to ja môžem nastaviť na uskladnenie. Tak, jak to bolo. A potom to predám, ak bude dobrá cena. A tu nemáme nič, ale tu môžem nastaviť, teda zapnúť výrobu chlebíka. Uskladnenie tam je, čože fajn. No a prečo ešte nimi nevezmeš túto? Výborne. Petku múku zober. Tak, no ešte potrebujeme zobrať a navoziť repku do tej lisovne, lebo tak zemiaky máme na farme odložené. Aha, teraz tak rozmýšľam, že sakra nám bude trebalo prachy na to, aby sme si kúpili vlastne tú výrobu čipsíkov. No, čiže ja budem musieť zarobiť prachy, ale tak verím, že keď navozím nejakú siláž, máme tam nejakú siláž. Ja som dal síce vyrábať krmivo pre kravy, aby bola zásoba. Ale ja verím tomu, že keď odtiaľ zoberiem alebo dám teraz distribúciu do bioplinky, tak to bude fajn. Dobre, počkať, s týmto manom nám netreba momentálne už nič, čiže ja ho môžem šupnúť sem. Tak, a mohol by som sa prepnúť, ty nič. Teba potrebujem, áno. Aby si pekne pracoval tu na našom políčku, na našej lúke. A súrať dáme jednu. Počkaj, to má len 18 metrov záber. Prečo sa mi zdalo, že... Jaj, hej, toto má iba 18. Pardon. To má iba 18, lebo tam to, čo som mal, tak to bolo modované, to malo väčší záber. Dobre. Makaj. No, pri horšom, keď mu dojde vápno, tak dobre, ale ide to do dobrej hodnoty. Paráda. Pri horšom, keď mu dojde vápno, tak mu dám automatické dokupovanie. Čo sa týka tejto lúky, v akom je stave? Ok, rastie. To by možno tiež potom trebalo sypnúť, ale tak nie je také zlé to pH. Keď to pozriem skrz toto. No, možno, že by predsa len trebalo. No, bude trebalo aj sem sypnúť to vápno. Tieto dve polia sú good, ale tieto dve sú akože hrozné. Dobre, a teraz by som rád zobral John Deere. Wow. Prečo som mal tak otočenú kameru dozadu, neviem, asi som niečo robil. Ale stala tak otočená. A potrebujeme vlečku. Čím väčšiu, tým lepšie, čiže John Deere vlečka za John Deere. A potrebujeme ísť previesť repku do lisovne. Tak, poď. Ja uvažujem o tom, či tam nejakú siláž previesť, ale neviem, či nejaká tam siláž bude teraz, lebo to všetko asi pôjde rovno do krmnej dávky. Že ja si budem musieť odstaviť trošku krmnú dávku a presmerovať to do... Počkaj, ešte môžem ísť trošku ďalej. A dáme tam repka spustiť. Pozerám, že tam máme aj dosť pšenice, čiže tú pšenicu asi tiež šupnem do
Počkaj, toto musím zapnúť, aj toto. Krmnú dávku musím odstaviť, koľko je tam, máme 260 000 litrov, tak aspoň niečo. A tráva slama je na siláž, ale siláž musím dať vlastne distribuovať. Ona by mala automaticky teraz šupnúť do bioplinky a tá by mala ísť. A pšenicu tu nastavím na distribúciu, teda múku. A tá by sa mala automaticky dávať do pekárne potom. Máme nasypano. No, môžeme ísť. Ja by som mohol teoreticky, počkaj, tak aby som sa nevysypal s tou vlečkou, posunúť čas na 19. Jak sa zotmelo zrazu. A stačia nám klasicky svetla na cestu. No ale už by sa tam mala dať prvá sila, že do tej bioplinky mala by ísť. Zatiaľ to nevypisuje nič, že by to malo problém či už s horákom alebo s čímkoľvek. Snáď som ju postavil dostatočne dobre. Stála ma nemalý peniaz, tak mala by aj fungovať. Tak hlavne najväčšiu časť peňazí som oplieskal vlastne na tú bioplinku. A ono, napríklad tento cukrovar som tu vôbec nemusel robiť, lebo tak cukor momentálne nemáme. Ale ja počítam už s tým, že do budúcnosti, hej, tak pasoval mi tu cukrovar, tak som ho sem dal a to sa hodí vždy. Dobre, jak to je s tou rozdeliť do bioplynových stanic, OK. Či ešte nevyrobilo dostatok? Dokonca ja by som tam mohol aj mrvu odviezť nejakú, možno aj močovku, ale tak močovku si radšej šetrím. Ale určite by som mohol nejakú mrvu tam odviezť. Bunkry funguje špatne. Nefunguje, horáky. Tento typ stavby. Kurde, však ja tam asi nemám horák. No jasné, že nemám. Ach. Dobre, že nestojí tak veľa. Ale, kam ho šupnem? Dobre. Teraz by to malo mať všetko. No, vidno, že s tým hýbe. 55 614, hej. Ja vidno, že by som mohol zavrieť to zadné čelo. 608, dobre, minia sa, čiže funguje, posiela to ďalej. OK, tak malo by to pracovať a toto by malo automaticky aj predávať tú elektrínu, čiže good. Funguje špatne, prečo bunker funguje špatne, však akože chýba tam niečo, že tam nemám všetko. Ja som z týchto biopliniek furt taký onen, že neviem. Počkaj, ale chcel som zapnúť aj tú výrobňu oleja. Panelový olej. Jup. Tak uvidíme, no však keď prídu peniaze z bioplinky, tak bude dobre. Vieme, že funguje, keď neprídu, vieme, že je prúser, že hľadať chybu treba, no. Ale tak malo by to fungovať. Dobre, no ja tam skúsim ešte potom zaviesť hnoj. Ideme najprv previesť ešte tú zvyšnú repku. Ešte jediné, čo mi vlastne chýba, tak je dokončiť autodrive trasy aj k tým výrobám. Lebo ináč tu na už mám porobené, síce na to parkovisko ešte nemám, ale tak to parkovisko ešte nie je hotové a zbytočne tam dávať nejaké trasy, keď v podstate ešte neviem, jak tam budú prístrešky a tak ďalej. No,
snad to bude fungovať, tá bioplynka. Vyzerá, že robí, no. Ja som tu kogeneračnú jednotku som dal väčšiu než ten základný akože bunker, z toho dôvodu, aby mu to stačilo, lebo pamätám, že keď som teda na Department Bailerone robil bioplinku, takže mi nefungovala potom, lebo som nemal dosť veľkú tú kogeneračnú jednotku a viem, že mi potom zapínalo horák a že tie peniaze v podstate mi išli do vzduchu, že ich to spálilo, lebo som v podstate vyrobil viac, než bolo schopné v tej kogeneračnej jednotke spracovať. Že ten fermentátor vyrobil proste veľa. A preto som teraz dal síce ten fermentátor menší, ale dal som väčšiu tú kogeneračnú jednotku, aby to stíhalo. Tak, sypaj. Ešte by som mohol zadné čelo otvoriť. No nič, skúsime ísť najprv odniesť ešte ten hnoj. A ja si myslím, že keď tam odvezieme hnoj, tak by to mohlo aspoň trošičku ešte poštekliť tú výrobu. Mohlo by to dopomôcť. No a pôjdem sa vyspať. Ja v podstate nič teraz nemám také, čo by nejak bolo ovplyvnené tým, že sa pôjdem vyspať alebo nepôjdem. Polia mám luky, teda respektíve mám nahnojené, na poliach nič nemám. A to, čo chcem siať, tak v podstate má čas. Lebo tak máme máme srpen. Dám kalendára. Dobre, tak akurát keď sa vyspím, tak potom môžem šupnúť nejakú pšenicu, jačmeň. Lebo chcem spraviť zásobu aj teda na tú múku, aj pre sliepky, takže na jedno veľké pole, jak som vravel, tak pôjde ten jačmeň. Alebo pšenica, asi skôr pšenica, lebo pšenice je furt viac. To aj keď vám môžem poradiť, že potrebujete niečoho veľa proste a chcete, no buď to pre sliepky, alebo do tej múky, na výrobu múky, tak vždy je viac pšenice. Pšenica má v podstate furt väčší výnos. Milujem tento štýl nakladania hnoja, že to proste viete takto prísť načerpať vedľa. Naloží sa vám to automaticky, nemusíte sa tam babrať s nejakými buď to s nakladačom, alebo s tými dopravnými pásmi, ale ja vám to takto naloží automaticky. Toto akože milujem na tom. Ja budem musieť potom poumývať vlečku, lebo asi by sa nepotešili v tom mlyne, keby tam pšenic donesiem aj s kúskami niečoho iného. A ja hlavne neviem, koľko sem vôjde tej mrvy. A či mi pôjde vysypať takto, alebo musím vysypať do tam toho betónového blbečka. No, tu som si teda nespravil veľa miesta na otáčania. Tuto nejde očividne vysypať. Čiže to pôjde až sem. Toto to budem musieť ísť otvoriť. Tak nech mi to nepripučí nohy. Ešte dobre, že tu nemám nič posiate teraz. No, ideme hodina cúvania.
To už aj nepamätám, kedy som naposledy cúval takouto vlečkou. Ako myslím, že v realite. Tak, sypaj. No by to malo brať automaticky, len ja to musím zapnúť, že? Čo on? Aha, ono to dáva samo, OK. Ono to tam samo dáva. No a očividne jej tam vôjde viac. Tak ideme dať naložiť ešte jednu vlečku a pozerám, že... nášmu fešákovi došlo vápno. Čiže ja mu tam zapnem asi automatické dokupovanie a nebudem musieť riešiť toto. Lebo keď ho chcem dať na tieto veľké polia, tak to akože trošku potrvá. No a možno, že sa mi podarí teraz vyčerpať úplne všetko, no čož by bola akože paráda. Ale nemyslím si, že sa mi podarí, lebo ja ho tu ešte, no táto ešte jedna vlečka. Zatiaľ môžem ísť asi sem a tu bolo tuna a teraz neviem, či mu stačí dať, že asi osivo mu dám kúpiť a mal by ísť. A musím dať, že najbližší bod. Tuším, že vápno sa berie ako osivo, ale nie som si istý. Uvidíme podľa toho, či sa... No nie, tak sa to berie ako hnojivo. Podľa toho, či sa zloží alebo nezloží, tak viete, či to funguje. Tak a... teraz čo robíš? Tak očividne začal hnojiť miesto toho, aby... Tak ja ho pošlem do obchodu. Počkaj. A... sklep spoja s dámy. Ja ho tam pôjdem pekne naplniť a potom ho zapnem. Ono stačí, že ja mu tam dám trošku vápna, on už bude dokupovať automaticky to vápno. Onže tak, jak ostal prázdny, tak asi si nakúpil v podstate hnojivo, lebo mu to prišlo logickejšie, neviem z akého dôvodu, ale prišlo mu to tak. No a som zvedavý teda, čo tá bioplinka dokáže vyrobiť tu. Wow. Som trafil stĺpik. Dobre, no nejak to musím vyrovnať, lebo som si ju skrižoval, jak... Tak aspoň sa máte z čoho posmiať momentálne. Ale toto cúvanie mi nikdy nešlo. Som nenávidel toto cúvanie. Nejak to vyzerá. Tak stále tam niečo dodáva, ale už mi aspoň ukazuje, že to berie, že síláš plus hnoj. Dobre, odstavím ho. Ideme sa vyspať.
pre istotu to uložím, kdyby nieco. Tak dáme sa na farmu a dám sa tu na. A ideme sa vyspať a uvidíme, čo to spraví. Ja dúfam, že to bude fungovať všetko, jak má, že potom za kamerou ešte doriešim to vápno, nejaké drobnosti a na budúce budeme môcť začať siať na naše polia. Tak máme 109 tisíc. Výrobné náklady minus 42 tisíc. Za čo? Ale očividne to tam dáva stále mrvu, siláž ide, nič nevyletelo do vzduchu a máme tu predané produkty 16, ale tam máme 269, čo znamená, že to funguje, že good. Dobre, ja idem poriešiť teda to vápno a tu by som sa s vami chcel rozlúčiť. Budem sa na vás tešiť pri ďalších videách. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa, za sledovanie všetkých ostatných videí, za všetky lajky, komentáre, odbery a podporu skrz členstva a donaty. Veľmi si to vážim. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauko.